Rubrika Tižnjovnik piše o peršej schádzky novovybraných predstavníkoch Ministerstva za ľudský i menšinský práva i društveni dialog so predstavníkami nacionálnych sovitoch nacionálnych menšinoch. Na našich mestoch, okrem podatkov o epidemiologijnej situaciji, môž prečítať i o veľkej akciji sadzenia drevkoh u ruskim keresture. Ekonomija piše o produkciji liskovcoh u Kocure. Kultura i prosvita ponúka rozhvarku so s Julijanom Papom, peršim dobitnikom nahradi Mihajlo Kovač, kotru dodzeľuje časopis za deci Zahradka. Na tých bokoch i napis o peršim online stretnúcu alumnistoh Keresturskej gymnaziji. Rubrika Ľudia, roky, život čitačoh upoznáva so Ďurom Štrangárom zo Kerestura. Na bokoch duchovnoho života môž prečítať, jak preslavený Kirbaji u Berkasovej gospodincoch i Šveto Michala u Kocure, jak i o pošvecaniu duchovnoho centru u Keresture. Sport zaokružuje ješeňskú časť peršenstva u fotbalu, analizujúci bavisko našich fotbalských kluboch. U tým čišle, jak dodatok, vyšlo literatúrne slovo.